ktorá sa zobliekla, každej dávali 10 000 korún na ruku a prácu. No ale sestrička Zdenka nechcela povoliť. Štátna bezpečnosť so sestrou Zdenkou rozohrala zákernú hru. Tie listy sú veľkým darom. Všetky tieto listy sa stali zásadným dokumentom, ktorý bol použitý ako dôkazový materiál proti nej na súde. Všetci sudcovia, čo sú tam podpísaní, to sú všetko starí sudcovia, ktorí študovali ešte za Prvej republiky. Oni sa neprezentovali ako banda zabijakov. Celý ten aparát. Všetko bolo legálne. Nasledoval mesiac krutého štátno-bezpečnostného vyšetrovania. Sestry však mlčali. Bolo veľmi dôležité, aby sa samotný súdený človek priznával k veciam, ktoré nikdy neurobil. Normálny človek nenávidí, hnevá sa a tak ďalej. Ona mala všetky možnosti, všetky dôvody sa hnevať, nenávidieť. A nie predsa vidieť, nie lásku mala v srdci.